Dobrý podvečer. Vítajte v galerii DOT, kde sme sa stretli v takýto pekný predvianočný pondelkový večer, keď nemáme síce doma ešte upratané, ani nemáme všetku prácu hotovú, ale ideme sa porozprávať o tom, aký bol rok 2022 v umení a v kultúre a vo vašej tvorbe. Ja som veľmi rada, že sme sa tu takto stretli a že tu je so mnou umelkyňa Kristýna Mesároš, Lucia Oleňová, Ivana Šáteková, moje meno je Jana Močková a som z denníka N. A musím sa priznať, že keď som rozmýšľala nad tým, že aký bol tento rok, tak jediné, čo mi prvé okamžite napadá, že bol hrozne intenzívny na všetky zážitky od pozitívnych po absolútne negatívne, že bol extrémne vlastne taký hustý všetkým, čo sa dialo. Aký bol ten rok pre vás, v skratke, veľmi tak akože jednou vetou? No, ja si už tie prívlastky povedala všetky, čiže presne bol extrémne rýchly a jemne aj frustrujúci tým, že sa diali veľmi ťažké veci okolo nás, presne tá vojna spustila veľa temnot a ešte taký doliehajúci covid a všetky tieto veci sa odzrkadlili, mám pocit na tom. Tak u mňa to bol skôr pracovná, teda ja som sa to snažila celkom utesniť. Snažila som to pomôcť, ako som vedela, na nejaké charitatívne akcie a tak, ale nevedela som sa tomu nejak psychicky tak venovať, lebo by som sa úplne že vypla, že nevedela by som nič tvoriť alebo to robiť, takže nejak som si to rozdielila, že toto dokážem nejak, akože nejak to ovplyvniť a toto je to, čo viem ďalej robiť. Takže som si to rozdielila a teda som sa tak ako keby zahodila do tej roboty a mala som aj veľa výstav, takže to bolo veľmi pracovné z mojej strany. Tak môj rok bol také, že skôr sa to striedalo, že nadšenie striedali obavy. Hlavne tie obavy sa stupňovali koncom tohto roka, hlavne z dôsledku inflácie a krízy, aj spojení s vojnou na Ukrajine, ale tiež bol veľmi pracovný. Na jednu stranu to je pracovné zložka pozitívny, ale kompenzovalo to aj tá negatívne zložka na konci roka, takže veľmi striedal. Keď si spomeniem na január, február, ten úplný začiatok, tak sa mi zdalo, že veď snáď už sme po tej pandémii, že to najhoršie máme za sebou. A tak tie hneď to zmieniujete, lebo nedá sa to obísť. Našich susedov vypukla vojna. A aké boli pre vás tie prvé momenty? A čo ste robili? Ako to ovplyvnilo tú vašu prácu? Myslím teraz kreatívnu prácu. Dokázali ste pracovať okamžite, alebo tam nastala nejaká prestávka? Ja osobne som zostala nejakom veľmi paralizovaná, lebo mňa to vystrašilo. Ja som si predstavovala, že v 21. storočí už sa niečo takéto nemôže udiať. A aspoň v tomto našom pásme. A ja som zostala úplne v šoku, až do takej miery som začala panikáriť, že už som v hlavu mala zbalený šiaci stroj, že dobre, budem si niekde zarábať ako švarlenka a proste až tak mi začala z toho prepínať, lebo som si nevedala predstaviť, že kam ďalej to proste bude pokračovať. No, ale to zostalo vlastne chvíľu, že ja potom musím začať niečo robiť, aby som sa nezbláznila a tým pádom my sme s takým okruhom ľudí aj okolo umenia, aj okolo módy sme zorganizovali ešte takú charitatívnu aukciu, kde sa nám podarilo aj vydržiť niečo, aj som tam vytvorila špeciálne také obrázky, čiže to mi prišlo také zmysl, pomne presne to, že tiež ako Kristina hovorila, že neviem ako ináč pomôcť, tak presne tou tvorbou a poskytnutím toho diela, že nejak som sa mohla aspoň pričiniť. No ja mám pocit, že ten žlto-modrý filter z tej zastavy sa tak akože úplne objavoval už to na to, že keď som si sadla, že idem niečo robiť, tak som to videla v tých farbách. To bolo dosť také zvláštne. No ja tiež vôbec zo začiatku mesiac nevedela nič robiť a potom
vlastne som vyberala určité diela na tieto charitatívne akcie a potom sa to už musela nejako odbehnúť. Ja som to mala veľmi podobne. Skôr ma to tak blokovalo, takže psychicky premýšľať o malbe, o tvorbe, že ktorá má byť akože slobodná. Striedala to, že viac som myslela na tú negatívne a nevedela som ešte uvoľniť pri tvorbe. Presne, že snažila som sa tiež prispieť aspoň tou tvorbou, že tým, čím viem, tiež boli charitatívne akcie v sobe, potom aj grafika z čiernych dier. Tiež som veľmi rada, že prišli s týmto nápadom a v podstate vyjadriť solidaritu a ponúknuť potom na ďalej pomoc. Takže za to som bola veľmi rada, že môžem pomôcť aj som v svojej tvorbe, že tiež že momentálne, že nemala som iný vstup, ale tento som bola veľmi rada. Takže boli aj ľudia, ktorí načas opustili svoje zamestnanie alebo si vybrali voľno, išli na hranice. Niečím takýmto ste neuvažovali, že vlastne nechať to umenie úplne tak a ísť pomáhať inou formou? Alebo ste naozaj vyhodnotili, že predsa len aj cez tie aukcie sa dá niečo urobiť a že tie peniaze predsa sú potrebné a dokážu pomôcť? Tak ono zo začiatku bolo také, že tým sa dá dostatočne pomôcť, že posiela tie peniaze, lebo nosí tam kopec čiat, neviem, sa tam už nejak kopilo, že nebolo to úplne, nedal sa to nejak akože rozumne distribuovať a rozdielovať, takže toto ma viac menej nenapadlo, že tým, že mám rodinu a malé deti, tak akože chcela som ako keby držať spolu a nejak to aj im vysvetlovať, že nie je to nejaké akože teda je to hrozné, ale proste nejak udržať nejakú takú proste rodinu. Podobne, ja akože v tom momente ma to vôbec, akože som na tým tak nepremýšľala, že skôr som siahala o tom, že čo viem teraz urobiť, hej, že to už by si akože chcelo do mňa možno aj dlhšie nejakú prípravu, takže v tom čase som premýšľala vyslovene prečo mám opamil, takže moja reakcia bola na to, že sme ponúknuť nejaké dielo na akcie. Často sa skladalo tieto staré rímske príslovy, sa to zase, kedy rímčia zbranie, múzy močia. Myslíte, že to tak je, že v tom čase vypetom to nejak neprichádza a že umáci nie sú schopní kreatívy, alebo sa vám ukázalo, že naopak predsa len tá práca aj v tom desivom čase, že dokážete bežne pokračovať aj v veciach, ktoré ste mali už povedzme rozrobené? No, ja si myslím, že tie termíny nepustia. A či je vojna, či nie je vojna, práve u nás ešte to tak neprepuklo vlastne na Slovensku. My sme zostali len šokovaní, nevedeli sme, čo sa bude diať. Presne ako prišiel aj ten COVID, zostali sme na začiatku šokovaní, všetci sme sa dezinfikovali od hlavy po pety a potom to postupne sa zvolilo, že človek si zvykne aj na to najhoršie a stane sa to súčasťou akoby našich bežných dní. A to sa stalo na pocit, že aj s tou vojnou, že sme to prijali ako súčasť našich niečo otrasné a je to hrozné, že si človek zvykne. A nemalo by to tak byť, presne ako si človek zvykne na hejty aj na rôzne negatívne iné veci, tak práve toto asi ten život sa postupne vrátil do starých kolají. A keď stále to niekde, tak mám v podvedomí, že už niektoré veci, keď ma zavolajú, ja neviem, na nejaký gala večierok, že mám tam ísť, tak je mi to také zvláštne, že v tejto dobe sa nám ide došiať a ísť niekde sa tváriť, že sa nič nedieje. Ja tým, že bývam o hranicu ďalej, že v tom Rakúsku som to mala ako tak ešte trocha filtrovanejšie, takže tiež to bolo ako keby o kúsok ďalej, že čím si ďalej, tak akože máš pocit, že je to lepšie alebo čo, ale
akože rozptylovať sa práve tvorbu, že ja som práve že bola na to, že som išla bližšie, v lete som tvorila na východe slovenskom kráse. A bolo to také zvláštne, pretože akože to prostredie prírody a to bolo také veľmi uvoľňujúce pre mňa, že zrazu som sa odstupne aspoň v tom svojom svete a veľmi mi to pomohlo akože sa rozptýliť a znova sa akože naladiť nejakú vlnu tvorby. Takže sú to momenty, že sa to strieda, že raz naozaj človek na to aj zabudne, že sa niečo takéto deje a potom prídu práve tie krízy, že si to tak viac uvedomuje, že čo sa vlastne deje. A poviem, je to taká bezmocnosť, že niekedy že nevieme, že čo s tým, tak radšej na to ani nemyslíme. Aspoň mne to pomáhalo, že niekedy si tak sama pre seba, že nemyslí na to a dá sa to uvoriť. Pre mňa bolo okrem iných nepríjemných zistení začiatkom vojny to, že som si uvedomila, ako málo poznám ukrajinské umenie, ukrajinské súčasné umenie, alebo aj staršieho dáta. Ako to máte vy? Rozširovali ste si nejak pole a obzor v tomto smere? A tým, že mnohé ukrajinské umelci už sú aj tu, Vysoká škola literárnych umení napríklad prijala študentov, ktorým sa pomohla a ktorým pomohla opäť nejak sa postaviť na nohy, čo bolo jedna z pekných momentov, keď sa ukázalo, že aj tá umelecká obec dokáže nejak prakticky pomôcť. Vnímate to medzi sebou, že sme boli tak blízko, že stále sme tak blízko a pritom sa naše scény nepoznajú. Mali ste vy osobne napríklad nejaký kontakt s ukrajinskými galériami? Vystavovali ste niekedy na Ukrajine alebo ste boli na výstavách ukrajinských umelcov tu? Ja osobne nie. Vnímam to teraz silno kvôli tomu, že je veľa, keď sledujem rezidencie, že je veľmi evidentné, že proste tých Ukrajincov sa pomáhajú aj týmto spôsobom podporiť, že v podstate vychádzajú na tieto rezidencie práve tieto krajiny, ako sú keby podľa mňa uprednostnené. Ale inak skôr tak v nejakom takom bežnom živote, akože moje deti v školách a tak, že je. Ale priznám sa, na Ukrajincov ani nebolo ešte ani. Ako cez Instagram teraz je to aj to sa viac tlačilo, že dostali sa do popredia, že ukrajinskí umelci, takže to som evidovala, že veľa dobrého umenia, ktoré sme nepoznali. No, takisto, na Ukrajine som ešte nikde nebola. Ale čo si všímam, tak na prieskume som si všímala, že veľa ukrajinských umelcov, aj na katedre Malby, myslím. A to som akože, to bol taký pozitívny vstup, že ja napríklad mám veľmi rada, ak vidím aj súčasné umenie zo zahraničia u nás. Pre mňa je to vždy akože inšpiratívny akože zdroj, že premýšľania o umení a sa zdá, že veľmi akože dobré veci som videla na pôde, aspoň vo šobelu. Takže, ale predtým nie, že tiež to bolo veľmi také raritné. Tiež ma to prekvapuje, že vlastne sme tak blízko a nejaké to prepojenie, ale ja mám celkovo pocit, že my tu žijeme v takom váku, že to naše umenie tiež veľmi až tak do zahraničia nepreniká často a to zahraničné k nám tiež sa tak pomenej dostáva, že taká ten pohyb tam neexistuje a mám pocit, že ešte na ten východ ešte menej, že tá Ukrajina tam akoby bola odrezaná. Ale mala som nejaký kontakt jediný s Michalom Kovalenkom, ktorý už tu žije dlhšie a boli sme porodcovia spolu v novinárskej cene. A tým pádom sme sa nejakým spôsobom spoznali, že boli sme spolu aj v kontakte v rámci tej charity, ktorú sme organizovali, takže nám robil logo a nejakým spôsobom aj do časopisu Bublina sme sa snažili zapojiť jednu ilustrátorku mladú a sme robili s Bublinou nejaký takú fúziu a ukrajinskú a je mi to ľúto, že nie sme v tom zorientovaní vôbec. Ja si jedine ako na pohode pamätám takú ukrajinskú reperku, ktorá bola perfektná, že super koncert, ale inú. A ešte som sa napríklad tým, že ma to zaujímalo, tak som sa začala pozerať ich spôsob, ako robia výšimky a napríklad som sa
tým pádom dostala až k dnešným fashion dizajnerom ukrajinským a to sú veľmi akože super veci. A robili špeciálne také akcie, že si môžeš kúpiť a podporiť nejakú ich mikinu alebo takéto proste originál kusy tej módy a podporiť vlastne tiež nejakým spôsobom charitatívne ich na Ukrajine. Išla by som už aj k pozitívnejším udalostiam, ale ešte jednu negatívnu veľkú udalosť máme, ktorá teda otriesla myslím celým Slovenskom a bola to vražda pred teplárňou. Ivana, ty si veľmi rýchlo nakreslila takú kresbu tej ženičky v kroji s duhovou vlajkou a s nábojnicami a s krvou. Bol to ten moment, keď si nevedela, čo so sebou, musela si niečo nakresliť. Veľmi rýchlo sa to začalo šíriť. A aký to bol večer? To vzniklo hneď v ten večer, alebo už na druhý deň? No, ja som akurát vtedy bola v ateliéri, keď sa to dialo. To bol ten môj jeden deň, ktorý v týždni od detí som vypustila robím. A prikali mi tam proste stále na mňa vyskakovali správy a ja som bola opäť zase proste v šoku, že čo sa to udialo a mala som potrebu nejak zareagovať a slovne som nevedela vôbec, čo mám k tomu povedať, lebo som zostala absolútne onemela, zostala som bez slov a tým pádom tá kresba bola jediný spôsob, ako tú emóciu som vedela nejak zobraziť, lebo to bolo len čisté zúfalstvo, smutok a bolo mi sa opäť zle. Takže a ešte vlastne v tom momente ešte sa nevedelo, že to bol naozaj homofóbne motivovaný čin, ktorý sa udial pred teplárňou, ale všetky tie indície tomu nás svedčovali aj tým, že ja som si priamo tam veď napríklad ten Twitter toho útočníka a videla som tam ten jeho ten text, ktorý tam napísal vo vyšne a bolo to úplne nechutné veci, takže no, bola to priama reakcia. Kristina, ale ak sa nemýlim, aj tu máš jednu malbu, kde tá kvičuluje duhová vlajka malá, ale je to taká stena, ak by si nám to mohla trochu opísať, ako to vznikalo, čo je to za stenu vlastne, z ktorej tá vlajka, alebo taký maličký farebný kúsok kvičuluje. No, ja by som ešte trocha predbehla túto udalosť, že asi týždeň predtým, alebo dva týždne predtým sa stala tá nehoda pred Ja som zastávka na Ruchovej, čo mňa teda zasiahlo veľmi, lebo proste to no proste mladí ľudia nemajú odchádzať tak skoro samozrejme a na to som robila jednu malbu, kde bol vlastne taký bel koruna stromu, kde vlastne prechádzala taká snová krajina, kde bol na sudoch taká loď a bol taký prevážač cez tú vodu, kde vlastne koniec toho lana jedna bola ako keby vpredu a druhá sa ako keby v tej snovej krajine ako mizla. A to bola taká reakcia na to, že vlastne ako odchádzajú tí ľudia, čo nemajú nejak skôr. A potom na to sa stala táto vec, čo už tiež potom všetko proste len nakladá tým akože emočne k ľuďom. A mal som narovnanú túto malbu, je to stena z Ružinovské nemocnice, taká opadaná kachličky, čo je vlastne taká forma, jak ja ukazujem čas, alebo nejakú tú tému mozaiky je z môjho ako keby spomienka z detstva, hej, že ktorú používam ako nejaký pattern na nejaké symboly a tak, ale bola stále akože na voľnom čase 2 mesiace a stále bola opretá, že mi tam niečo chýbalo, hej. A vlastne, jak sú tam tie popúkané steny, tak som tam chcela z nich vytlačiť práve túto vlajku, ktorá sa ako keby prediera na povrch. Takže to bolo vlastne presne také dopovedanie a taká bodka celého obrazu, celom to dalo zmysel. Takže to bola aj taká reakcia na to, veľmi smutná a dúfam, že posledná, že proste ja som to skôr vnútorne prežívala, že tentokrát ma to tak zasiahlo, že vnútorne, že šok, že je niekto, že kto to dokáže urobiť. Že som to skôr
atmosféra v dnešnom svete by sa takto veci nemali stávať, podľa mňa. Lucie, ty si už spomínala, že si veľa bola tento rok vonku v prírode a bolo to vidno, že písala si aj také blogy. A veľmi ma potešila najmä tá Silická planina. Ja som to raz absolvovala, je to jedna z najkrajších túr, nesmierne špecifická, lebo človek vlastne nešliepe do kopca a z kopca. A tak na celú dobu ide po rovine, ktorá je veľmi vysoko, je to veľmi zvláštna krajina. Je to istým spôsobom, platí u teba, že napriek tomu množstvu informácií, ktoré sme tento rok mali, a tomu prepleku mediálneho, od ktorého sa dá ťažko uniknúť, a množstvo vlastne správ, ktoré sú zlé a horšie, funguje to u teba, že keď si vonku, si v tej prírode, že ťa to čiastočne dokáže nejak upokojiť, vytrhnúť z toho prúdu správ? Áno, presne ako vravíš. Ja som to tak dlhšie som na sebe sledovala, že keď už som tak presítená, že jednoducho, že ani neviem, že čo tvoriť, ako tvoriť, a potom idem presne na túto prechádzku, že nemusí to byť zrovna dlhá túra, ale vždy mi pomôže, keď niekam sa prejdem. A potom som vyslovene začala vyhľadávať akože to dlhšie plenéry a pre mňa to je zbávanie sa stresu aj z toho každodenného života, čo žijeme, takže veľmi mi to pomáha načerpať aj novú energiu a takú silu akože do tvorby a takže mám veľmi rada akože tieto moje plenéry. A vyslovene sa stalo už akýmsi rituálom mojej tvorbe, takže určite mi to pomáha, že hlavne zbavovať sa stresu a práve tých zlých myšlenok, ktoré sa okolo nás dejú. A je to také vyslobodenie, by som povedala. Na mňa podobne vyslobodzujúco, ale pôsobila napríklad reakcia na vraždu pred teplárňou, tá séria akcií Slovenská teplárňa, ktorá sa preniesla do mnohých podnikov po celom Slovensku. Tá kultúrna scéna je umelecká, je vždy veľmi intenzívne prítomná pri takýchto zlomových udalostiach. Vnímate to aj vy ako svoju zodpovednosť, byť pritom, povedať na nás, čo si myslíte, okrem toho, že kreslíte, okrem toho, že malujete, tvoríte, uvedomujete si, že ste nejak súčasťou tej verejne viditeľnej spoločnosti, ktorá má zodpovednosť hovoriť? Ja si myslím, že to je každého osobné rozhodnutie, ako to má nastavené v sebe vo vnútri, že ja si myslím, že s takým nastavením som asi bola od malička nejakým spôsobom. Niekedy si až hovorím, že žiaľ, lebo bolo by mi jednoduchšie, keby som proste to tak nemala. A je to otravné, že musím sa, že vôbec akože ťažím v celom svete, niekedy mám pocit, že si nesiem a proste aj tak nič nevyrieším, aj tak nič tým proste nevyrieším. Len mám pocit, že musím, nesmiem zostať ticho, takže to je podľa mňa o nastavení a je to aj o slobodom, že rozhodnutí nemám pocit, že by sme teraz všetci museli ísť v šíku a ísť proti celému svetu, držať sa za ruky. Proste každý nech robí tak, ako cíti. Je to podľa mňa sloboda práve toho umenia v tom, že nech každý tvorí, ako to cíti. No presne, že keď vlastne vypukla tá vojna, tak mimo škontakt dali ju toto, tak oni proste hneď sa chytili toho celé, robili tú tie aukcie a tak, a celom to tak išlo, vždycky nám ukázali tú sumu, ktorú vydražili, že bolo to také interaktívne. Ale proste sú presne osoby ako ty, ako aj oni, taký proste vodcovský typ v tomto, že ja si toto pocit teda nemala a ho nemám, že ja som skôr introvert v týchto veciach, ale dobre, že sú ľudia ako ty. Každá z nás má vlastne, akože páči sa mi to spojenilo, každá z nás má úplne iný aj výtvarný prejav, aj tematické zameranie od snových fantazijných krajín, kde sú pospojené rôzne symboly, ktoré človeka prevádzajú naozaj do nejakého magického sveta, cez úplne prírodné motívy, až po Ivanu, ktorá proste ide po teplé dňa. A keď sedí v ateliéri a niečo sa deje, tak mne to dokáže dať na papier. Tento rok, ako ste aj spomínali, bol pre vás všetky
veľmi pracovne intenzívny, mali ste niekoľko výstav menších, väčších. Ste spokojné s tým, ako sa vám to tento rok pracovne podarilo? Keď ho budete bilancovať 31. decembra pred buchnutím šampanského, tak si poviete, že tak fajn, dávate si vôbec nejaké predsavzatie do nového roka, čo chcete urobiť, kam sa chcete posunúť? Máte takéto osobné mety? Väčšina je tak rýchlo, že nestihnem bilancovať, lebo už rovno sa prekladne to všetko do nového roka a začnem rovno makať na ďalších veciach. Ale ja mám pocit, že bol silný rok, že veľa, veľa som aj robila, aj vystavovala, aj veľa som, mám pocit, že som sa až trošku rozdala svetu v tej, že tá charita ma niekde pohltila, že som si povedala, že budúci rok, akože že si budem vybrať tie projekty, ktorým chcem pomáhať naozaj naplno, a to bolo presne, že Tepláre, alebo teraz Postbellum, ale mám pocit, že niektoré, že to začali ako keby okolo mňa aj ľudia, tak že som sa cítila miestami ohľadaná na koste. A mám pocit, že aj neprijalo tento rok, že sú všetci tak finančne sa trochu sú ustráchaní, a kde sa to najviac odrkadlí, mám pocit, že je práve na tom umení, lebo človek si proste môže asi odpustiť, proste kúpiť si obraz, keď šetrí. Takže mám pocit, že práve my sme tí, ktorí sme teraz na to trošku doplatili, že aspoň teda u mňa sa to tak odrkadlo, že sa mi pomenej predalo, čiže som ešte plus dávala na chrbtu, takže som trošku sockujem. A dní máme 24. Kristýna, tak ja som mala strašne pracovná aj leto, aj mi všetky výstavy vyšli proste úplne že za sebou. Takže pochopila som to nejak časom, že nemôžem tie veci presúvať, a hlavne keď je, mala som zarúbianú, čo bol veľký priestor, pustili ho palác, palky, alebo to tak nie týdno za sebou. Takže, ale našťastie tým, že ja robím každý deň a automaticky, že idem proste každý ráno do ateliéru, tak akože tých vecí som mala akože dobre podelené, aj som to nejak dala v smyslu úplne hej na tej stene, že mi to dávalo nakoniec smysel. Ale aké pomáčky mi zbereš tohto roka do ďalšieho? Vždycky mi pomáha, keď mám nejaké ďalšie projekty, hej, že pre mňa sú tie termíny vždy také, že ma to proste poháňa a že má zmysel to robiť a všetko. A teraz to bolo také naústené a nechcem taký rok, hej, budúci rok, lebo proste chcem sa venovať aj trocha nejakým novým rozbíjením, novým nápadom a tak. Ale keď to není, tak je to potom zase divné. Takže neviem, čo je lepšie. Tie dva roky pandémie, ja som si napríklad tento rok už v oktobri hovorila, že sú zlatá pandémia, lebo bolo toho tak hrozne veľa, všetko som nešlo po tých dvoch rokoch, myslím, že to bolo také nahromadené, že vlastne tri výstavy za sebou a podobne, nie? Asi to bolo tým, a aj vlastne všetky termíny sa vyposúvali, kadeľ, že kto vlastne tú dobu, čo bol pandémia, nemohli byť. Ale tak ešte, že boli tie obraz, lebo za tie dva roky nás nemohli niečo. Ale no, ja som si tento rok vyhradila vyslovene, že na tvorbu, že dám si menej projektov, ale budem sa im venovať akože do detailu. A čo nakoniec je aj dobré, ale potom som mala niekedy taký pocit, že prečo mám nové, že nevidela som ako keby, že ten cieľ. Potom to bolo také ťažké si to pripomínať. A presne, ak prišla vojna, že zlatý covid v rámci prežitia. Hej, že bolo to dosť citeľné, takže toto boli ďalšie také kritické momenty. Niektoré dni boli naozaj veľmi ťažké, som povedala. Ale potom zase sa prekrmili akože tie obdobie, že na veľmi dobré. A ja sa veľmi teším aj z tohto roku v rámci akože mojej tvorby, pretože naozaj som si vyhradila taký pokojný čas, že chcem zapracovať na svojom prejave a možno aj na finálnom vystavení projektu, takže
To sa veľmi teším, že tých projektov som nemala ešte veľa, tento rok som prezentovala jeden dokonca v Banskej Štiavnici a boli to tiež, boli to krajinová, kde som sa inšpirovala Edmundom Gwerkom a teraz ďalej rozvíjam ďalšie dva projekty, takže, ale to ešte potrvá, možno tak pol roka, kým možno divák uvidí výsledok, ale bol to pre mňa ako veľmi prínosné obdobie, pretože som viac premýšľala o tom, že ako malujem a čo malujem. Tak z tohto sa teším a to sú možno moje ďalšie ciele do roku 2023. Viac mi sústredí akože na projekt, ako na tie malby, ktoré vzniknú, že aby som ja s tým bola nejak stotožnená a aj spôsobom, ako sú tvorné. Takže asi tak. Ja nadviežem na to predaj, lebo teraz pred Vianocami mám to aj ja, takže mnohí kolegovia za mnou chodia, pýtajú sa, že kde by teda niečo kúpili a či na to majú, či to nie je predsa príliš drahé. Ako to máte vy pred Vianocami? Uvedomujete si, že to je ten čas, keď naozaj asi chodí viac ľudí, viac ľudí sa ozýva. Funguje to tak, alebo to je len milná predstava? Podľa mňa viac ľudí to začne riešiť januári. Prečo? Ale všetko dostali už proste, mne to jedno, aj či pred Vianocami, alebo po Vianociach, alebo dostali peniaze, ale neviem. Ale mám pocit, že pred Vianocami sú tak pohodené ľudia tými, s tým stresom okolitým, lebo to len vidieš na cestu. Ja som išla teraz sem a to bolo, že život je nebezpečné, mám pocit, že tie cesty, že fakt, že nedá sa to až aj na takéto vysoké trendy dostať. Ja fakt akože mám pocit, že sa to pozastavilo, ten predaj, takže neviem, ja vôbec neviem, čo sa deje. Teda viem, čo sa deje a viem, čo aj bolo, takže ja si myslím, že teda jak sme sa bavili o tých aukciách, že hneď umelci reagovali, že vlastne dávali kopec obrazov, ja som dala asi 6 alebo 7 obrazov, vlastne to už sa to troška tak otočilo, lebo všetko, ak si to hovorila, že ľudia sú, a čo je pochopiteľné, hej, že ľudia sa boja tak, ale zrazu my sme obstali trocha v takom. No, vieš to, ale dala si mi nádej, že január. Ide január, všetko sa zmení. Nebudem obrať tieto ilúzie. Podľa mňa je dúfam ten január. Je to veriace spoločenstvo ďalej. Som spokojná. Myslela by som si ale, že teda vás budú v ten december ľudí bombardovať, ale veď ešte stále, ako sme spomínali, majú pár dní. Vy kúpujete umenie pre iných, nie len na Vianoce, ale inokedy? Ja to nemám. Je to väčšinou tým, že z toho všetko kamoši, tak nejakým spôsobom si vybartrujeme. A to mám rada, že máme toto privilegium. A ja v tomto akože tiež aj sa teda vedomím nulové, že vždy sa hambím, že možno nie som tak dobrá, aby som si mohla zameniť z toho a z toho. Takže to tiež tam pokulháva trošku tento barter u mňa, ale no, nemám na to, aby som kúpila úplne veľké obrazy. To je, ale v januári. U nás teda kúpil muž občas niečo od známych, teraz odkúpil takú prop, ale väčšinou takú malú vec, lebo tým, že ja mám ateliér vo dvore a keď niečo mám rozmalované, neviem čo s tým, že si to väčšinou podobne, aby som si to tak akože periférne videla, potom ma ťukne, že čo s tým ďalej, takže nemáme miesto vlastne. To je dobrá výmienka. Ja tiež podobne snažím sa keď tak vymeniť. A že tiež proste na to nemám, že všetky peniaze, čo zarobím, tak otačam do materiálu, mám pocit. Ďalšia otázka, bez ohľadu na peniaze, čo sa vám páči, čo vás zaujalo tento rok? Videli ste nejaké dobré výstavy, pri ktorých, ktoré vo vás zostali, ktoré nejak sa vás dotkli, alebo skrátka vám utkli v pamäti, alebo naopak ako odstrašujúce, že toto sa fakt nepodarilo? Ťažko sa mi uchopuje, že kedy ten rok začal, že kedy vlastne tým, že tá vojna a všetko to zlé bolo, tak fakt, že neviem
odhadnúť, že odkedy som začala vnímať tú realitu nejak normálne, že by som sa pozerala na nejaké výstavy, tak, ale asi to bolo od otvorenia Benátskej bienále, čo bol vlastne taký súdrom všetkého najlepšie, ale teda veľmi sme začali celé bienále, takže dala by som to ako celok. A no je takisto Benátske bienále, akože veľmi ma prekvapilo, že veľa malby a sochy bolo. Že, veľa, že ja nevierom ja tam témy, akože to sa rezonovali, čo ma to veľmi potešilo. A potom nedávno v Paríži som videla Jean-Michel s Manetom, to bolo tiež perfektná výstava, ja mám veľmi rád toto prepojenie, že súčasné versus minulé. A akože tie paralely medzi tým, že hľadať častokrát sú aj také, že nadčasové, že akože na to, že tak nakupne, že sa teším, že keď idem malovať, keď sa vrátim. Takže takto na medzinárodnej scéne. A na Slovensku tento rok oslovila výstava Andreja Dubravského napríklad, že celková inštalácia a celý ten dojem z výstavy bol veľmi pozitívny. A ja mám vždy rada, že keď vidím, že autor akože robí, že sú tie malby také, že vymalované. A toto bolo veľmi akože aspoň pre mňa také nakopnutie, že vidieť, akože, že slovenskí autori sa akože veľmi snažia, akože tých výstav bolo mnoho, len toto mi asi tak v rámci toho roku utkvalo. Alebo nedávno otec zahraničný autor Konstantin, a myslím, že aj v súčasnosti ešte výstava trvá, takže také veľmi lineárne veci. Takže aj to je jednoducho zmeniť, kde akože veľmi inšpiruje, že stačí jedna linka a je to perfektné. Takže ja verím, že teraz, jak sa otvorila nová SNG, že budeme mať možnosť vidieť viac zahraničných umelcov aj nás na Slovensku a nebudeme musieť cestovať. Takže a vlastne ešte Basquiat bol vo Viedni, hej, že tam bol tiež veľmi, veľmi dobrý. Tak ešte z toho trvá, tak sa pozrieť aj medzi sviatkami, odporúčam tiež. Ivana, ty si spomínala na výstavy? Ja som už ja teraz v období s malým dieťaťom, kde som najšťastnejšia, keď ten jeden deň si utrhnem do toho ateliéru a tento rok to vynechávam, ale verím, že keď ho umiestním o rok a pol do nejakej inštitúcie, tak sa mi otvoria nové brány a svety na 3 dní, keď dostane prvé sopule. Ja ešte chcem povedať, že nemusí byť toľko zahraničných umelcov tu, lebo dobre cestovať aj von, takže nemusí to byť až taká prepojená. Ja som si ešte... Hej, ale taká slovenské umelci je málo, ako keby zahraničená, že to sa mi tá troška taká, že je strašne ťažké sa dostať z môjho pohľadu na ako našica ukázať nejaké veci vonku. A mám pocit, že to je taká slovenská natúra, že pokiaľ dokážeš čo zahraničí, oni ťa akože prejde aj tu a oni to mám niekde akože s tým zahraničím, že všetko zvonka je lepšie ako... A ešte na tom Benátskom bienále je zatvorený československý pavilón. A ešte som chcela taký posledný moment, čo som bola s galériou Not v Turíne a objavila som tam teda, poslali nás do také, že Palác Rivoli, taká nádherná galéria súčasného umenia, tiež vlastne starý zámok prerobený s takým moderným, tak to je taký posledný deň, čo som bola úplne odnesená, tak ešte to som chcela. Ja ešte mám teda, keď nie sú, keď sa nehovorí o umení iba o umení v smysle umení vytvarníci, čiže iba na tretbe druhá šanca, videli ste počas roka nejaké výnimočné divadlo, alebo film, alebo ste mali hudbu, ktorá vám neustále hrala v playliste z tohto roka, niečo novšieho alebo staršieho data? Čím ste tento rok žili? Ja v ateliéru fičím na Cure už asi pol roka. A je to dosť taká nevyčerpateľná stupňa, že stále ma to baví. A divadlo tým, že mám tiež malé deti, ktoré sú úplne náročné, tak aj nemili školu, takže mám pocit, že sa s nimi stále učím, tak, takže divadlo som žiadne, s tým mám žiadne.
hlavne Shakespeareove dni na hrade, ale žiaľ, tak to nemám chuť, prosím, je to nás. Nebo to je znamená, že ale nie, no. Napríklad ten kivu, že je ma tiež rada, že dokonca bol aj koncert, ale bohužiaľ sme vyšli, no, takže ostáva to len v rovine ateliéru. A lebo Rain of Chili Peppers tu boli, to bol tiež pekný zážitok. O tom je, mám dosť napočívať v Slovensku alternatívu. Takže dá sa celkom už dosť vyhná. Asi takto, no, že je to v rámci tohto malého môjho okruhu. Takže veľko som necestovala za hudobnými zážitkami ten rok. Môj top? Viem, čo sa napustí. Ja mám pomierané kapelú priestor. Ale alebo potom jednu vec, napríklad ešte folk rap, napríklad, ktorý mal som šancu spoznať ich osobne, takže sú to veľmi super ľudia, ktorí sa snažia, takže tie si zaslúžia svoje uznanie a verím, že sa im bude dariť. A to asi tak začal krátko všetko. Aj s prievankou bolo, žiaľ bolo. No teraz si tam vyšlo, že keď som si teraz pozrela, že čo mám v mojom Spotify najhranejšiu pesničku, tak bola z Nielka k Formule 1. A to je presne asi vizitka toho. A spomenkom sa vyjedol môj rok. No, takže ja akože jedine som si začala, že jedine viac čítať, že to bolo také asi, že teraz si čítam knihu o denný alkoholizmu a tak, takže to je napríklad také veľmi zaujímavé, alebo knihy o traumách a idem sa také, mám pocit, že to sa tak tam prepájajú tie slovenské témy, že aj alkoholizmus, aj traumy, že to je všetko také v téme, tak. Takže ja si tak vždy, keď si nájdem ten čas, tak je to, mám pocit, že študijný materiál pre tú tvorbu, že keď už niečo, tak aj teraz som si kúpila na tej tragickej bibliotéke, kde boli aj rôzne konšpiračné stánky, teda je tam veľmi konšpiratorský stánok, tak som si kúpila takú starú knihu Slovenský palát a tu určite použijem vo svojej tvorbe, čiže ja som skôr sa z tej knihy tento rok bola, že moc som nemala výberu. Absolutne chápem. Pred pár dňami sa po dlhých rokoch otvoril veľký areál Slovenskej národnej galérie, väčší než bol doteraz, trvalo to dlho. Boli ste už sa pozrieť? A aké máte očakávania od toho, čo teraz budeme vidieť v galérii, alebo ako galéria zmení tú umeleckú scénu, respektíve vzťah publika a širšej verejnosti k umeniu? Ja som ešte nebola osobne. Veľa fotiek som videla a teším sa na to, ale ešte si to chcem nechať tak, že okej, je to otvorené, že ešte pár dní potrebujem. Tento týždeň tam dúfam, že stihnem. Dúfam, že sa tam objaví nejaké súčasnenie v nejakých zbierkach, že sa dostanú aj nejaké mladšie generácie, ale nechcem sa k tomu ešte nejaké vybrať, keďže som to osobne. Či si to ešte šetrím? Inak ja mám rada kult, že keď tam menej ľudí a že mám tam takže veľa priestoru okolo seba. Ale napríklad ja dúfam, že to kultúra troška ako takú aj výzvu, že pre súčasné umenie, akože aby to neostalo len v rovine, že zbierok, ale akože to by bolo slovo nejaké moje idei, že čo by sa mi nepáčilo, kebyže ma môžem spomínať nejaké dočasné výstavy slovenského súčasného umenia, ale ja si myslím, že akože vyzerá to naozaj veľmi akože reprezentatívne, že má to potenciál prilákať akože práve zo zahraničia a možno nejakých galeristov alebo rôznych ľudí, že uvidíme, no, ale zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, že teším sa, až prídem na návštevu, tiež to
dúfam, že dobia do nového roka ešte stíne. Možno do 21. to musíme. Ja som tiež sa doma zase z tie deti. No, takže sme boli s chorobami doma a normálne mi bolo to uplaču, keď bolo to otvorenie pre tých výtvarníkov, kde som mala tú pozvánku a tak som aj pozerala, že musím doma sedieť a vysávačom vysávať sokole deťom a môj muž bol niekde na vianočnom večierku a povedala som si, že to je nefér, ale okej, ten čas príde a ja držím veľmi galerii palce. Ja si myslím, že už sádmerku som sa ukázala ako kvalitná riaditeľka už aj v tom Esterházyho paláci, kde práve tie výstavy mám pocit, že boli aj v tom bolo to súčasné umenie a boli to aj tie dočasné, že nebolo to len zo zbierok vyskladané, že ten prístol sa stal takým živým, že aj tá posledná, napríklad, čo som ešte tam stihla Erika Bindera výstavu, tak tá bola veľmi zaujímavá, spravená, veľmi odvážne na ten priestor, presne ako si ľudia myslia, že tradičné, také okázalé priestory. A aj keď bola napríklad slovenský grafiky výstava, čo bolo proste vyrité priamo do tých parkiet, tak to bolo veľmi, presne že odvážne výstavy, takže ja myslím, že v tomto novom priestore budú ešte odvážnejšie, aj keď do tých nových parkiet by som zremerila. A držím veľmi palce. Tiež si myslím, že to, ako Slovensko pristupuje ako krajina, teda hlavne ako politici k tej kultúre, že to podfinancovanie tých zbierok je také smutné, že to nakupovanie toho umenia je veľmi ťažké pre Národnú galériu, mám pocit, že a preto aj tie zahraničné výstavy, že to vždy funguje nejakým bartrovým spôsobom, že my ešte nemáme veľmi čo ponúknuť tým, že naši umelci, aj keď si myslím, že majú svetovú kvalitu, tak nedosahujú ten level toho, že by sme boli niekde svetoznámi. Takže tam žiaľ Bohu to niekde mám pocit, že zakape. A ešte som chcela povedať, že veľmi by som sa stretla, čo sa tam na to otvorenie chystali všetne v nedelu, že čo si uvedomujem, že ľudia, ktorí možno tá galeria nikdy nebola nejaká žadarvaná, že sa dostanú všetky pár ľudí, ale teraz bol taký veľký záujem, že to ma teší, že proste ľudia si uvedomujú, že to tento priestor a že snáď to tam tá fluktácia tých ľudí bude väčšia a že budú tam chodiť aj na také, že nedelné po obede aj s deťmi a že proste už od malička ich tam vodí tak ďalej k tomuto by som im držal palce. No presne to sa hrozne teším, že ten priestor ožil a lebo aj vedomosť ľudí o výtvarnom umení tým, že sa to vlastne neučí aj na stredných školách je mám pocit, že taká veľmi informatívna a veľmi okrajová a ľudia sa aj boja tých inštitúcií presne, že idem do galerie, či sa majú nejak obliecť, ako sa majú správať, či dotknúť sa, nedotknúť sa, či niekto tam zvozí a ten strach a rešpekt z toho je dúfam, že sa nejakým postupným časom zlomí a ľudia pričuchnú a dotknú sa toho umenia, tak že si budú žiť konečne a budú k nemu taký zdielnejší. Možno si potom budú viac aj kupovať. Prebrali sme ťažké momenty, prebrali sme pozitívne momenty. Na záver som sa vás chcela spýtať, aké máte predsavzatie do budúceho roka. Čiastočne sme to už zodpovedali. Tak možno by tá otázka mohla byť, že čo by ste chceli, aby bola kultúrna scéna budúci rok? Čo by ste prijali tej slovenskej domácej umeleckej scéne? Čo je možno chýba a čo by bolo fajn, keby sa stalo buď z pozícii ministerstva kultúry alebo vlády? Zatiaľ netušíme úplne presne, aké. Máte v tomto smere nejaké želania? Ja by som želala slovenským umelcom a nielen tým vytvarníkom, ale aj hudobníkom, aj divadelníkom, aby to neboli za tých, po ktorých sa ľudia vozia v diskusiách, aby ich nenazývali komediancmi, aby prístup ľudí ku kultúre začal byť
pozitívne rešpektujú si aspoň na začiatok, začneme pomalými kľúčkami, aby aj tento štát k nám začal pristupovať trochu tiež tak z ústrov a nenazýval nás mudrosračmi a podobne. Chcela by som, aby sme mohli tvoriť kľude a slobodne, aby sme sa nemuseli starať, stále strachovať o to, že či sa nám niečo predá, či sa nám tie peniaze nejakým spôsobom vrátia, alebo aj robiť tak, že zarábam vlastne na tie výstavy, aby som mohla vystavovať, je celkom náročné tak žiť, aby som si raz niečo aj ušetrila. A priala by som vám, aby sa vám vlastne dobre tvorilo bez týchto strachov. A priala by som si napríklad nový zákon o sponzorstve, aby proste, keď ten predaj je, že aby si človek mohol to napríklad dať do daní a odpísať si z daní umenie, lebo to by pomohlo umeniu. No. Toto je dosť taký veľký problém, čo sa týka aspoň môjho pohľadu, že umelec tvorí, kupuje materiál, výstavy, či je to štátna inštitúcia, alebo je to súkromná, a vlastne urobí kúzok program tým ľuďom mesiac, dva, že chodí sa na to dívať a vlastne potom si to odnešiel a zoberú domov. Je tak prijala by som si tiež, tento rešpekt je veľmi pekné slovo na to, aby sme ho troška vnímali aj z toho pohľadu, že nie len kurátor robí svoju prácu, nie len tento stráži urobí tam tú prácu, ale aj my vlastne, čo sme do toho dali, že nech je to nejak ohodnotené, že niekde som začula, že sú nejaké nie grant, ale proste, že ak to povie? No, ale že proste, že Vitalik tiež dostane ako keby honorár, takže toto by bolo tiež fajn, nejak akože tak aby to fungovalo, že aj ten Vitalik, aj keby už nepredá, hej, alebo niekedy sa podarí, ale je to akože veľmi skôr realitné, hlavne keď je to v nejakých menších mestách alebo tak. Takže ten rešpekt je fajn. A čo sa týka prestavzatí do ďalšieho roka, pre mňa osobne je to, teraz keď sa toho tak veľa dialo, už sme boli chorí, tak fakt, že aj som covidom prešla, aj celá moja rodina, tak som si tak uvedomila, že aj rodičov ešte mám tak akože OK, že som obľudný, že chcela by som sa venovať trocha viac, že užívať si s nimi nejaký čas, alebo teda nie len stále tú prácu, lebo keď máte tie termíny, tak furt ste fakt, že aj ja som úplne workaholic v tomto, že aj cez víkendy aj veľa vecí odsúvam a teraz si to chcem napríklad, že leto si nechám len celé to na Paríži. Akože snažím sa, ale nikdy to proste nie je. Ale to mám pocit, že proste mi stále robím, aspoň ja osobne, že ja stále robím, že aj keď idem niekde na prechádzku, tak ja stále mám ten taký ten filter, ktorý vníma, že toto si nejak akože odstrihnúť, buď keď si v kuse s deťmi, že sú chorí, tak už máš nervy, že proste musíš robiť. Že chcela by som mať aj ja ten proste nejakú tú istotu, že OK, že aj toto je OK, aj je OK byť proste s rodinou a byť chorý mesiac a tak ďalej, že možno týmto rešpektom, že sa to nejak ako keby vyrovná tam rodinou. Áno, ja by som si tiež prijala, aby akože to bolo viac v rovnováhe, akože tiež mám pocit, že robím veci zadarmo, ale akože našťastie to je môj zmysel, moje vaše, takže aj napriek týmto veciam, že robíte výstavy, hej, a že plánujem, takže tiež by som si veľmi prijala, že aby sa aj možno nad týmto zamýšľalo, že na ohodnotením umeleckého výkonu, že to by bolo veľmi fajn. Možno by sa nám aj ľahšie tvorilo, ja si myslím. A veľmi by som... Skoro som chcela tak, že pozbudiť, aby sa nezdávali, pretože
Naozaj tu máme dobrých výtvarníkov a vznikajú veľmi kvalitné veci na Slovensku, takže veľmi si prajem, aby to ohodnotenie išlo viac znútra z nášho štátu a viac sa dbalo na kultúru ako takú na Slovensku, lebo u nás je to skôr, že to posledné, čo sa rieši. Takže to si veľmi prajem, aby sa nám tvorilo ľahšie a aj živo. Ďakujem vám všetkým. Ak sa toto všetko splní, alebo sa tu stretneme, tak sa nebudeme mať o čom rozprávať. Ale určite to svet zariadí a vyrobí nám novú zásobu tém. Takže ďakujem, že ste prišli, ďakujem vám, že ste nás počúvali. To bola Kristýna Mesárová, Lucia Olenová a Ivana Šarteková. Ďakujem veľmi pekne a prajem ešte príjemný.